Náš rodinný dom bol postavený ešte v roku 1975. Bol to poctivo postavený dom, ktorý nám roky dobre slúžil a časom bolo jasné, že potrebuje poriadnu modernizáciu. O rekonštrukcii sme uvažovali už dlhšie a pustili sme sa do nej v marci 2024. Rekonštrukcia bola naozaj kompletná. Ostal len samotný skelet a všetko ostatné sme urobili na novo. Súčasťou tejto obnovy bola aj výmena starého plynového kotla za nový kondenzačný. Ten pôvodný nám vydržal neuveriteľných viac než 25 rokov. Bol spoľahlivý, no prevádzka bola čoraz menej efektívna. Už teraz vidíme výrazný rozdiel v úsporách. Odhadujeme, že mesačné náklady na plyn klesli približne o 25 až 30 %, a to pri zachovaní rovnakej, ak nie vyššej úrovne tepelného komfortu. S týmto tempom sa nám investícia do nového kotla vráti približne do 5 rokov len z úspor na spotrebe. Náklady na výmenu boli navyše veľmi nízke, aj preto, že dom už mal pripravený komín, plynovú prípojku aj rozvody. Samotná výmena kotla prebehla úplne bez problémov. Všetko zabezpečil dodávateľ, rýchlo, profesionálne a bez zbytočných komplikácií. Oceňujem aj jednoduchosť celého procesu pri využití poukazu v rámci akcie Môj nový kotol. Poukaz sme si vedeli vygenerovať veľmi ľahko, ponuka kotlov bola bohatá a výber sme zvládli bez stresu. Ako bežný používateľ veľmi oceňujem, že nový kotol je spoľahlivý a prakticky o ňom ani nevieme. Tepelný komfort v dome sa citeľne zlepšil, priestory sa vykúria na príjemnú teplotu doslova za pár minút a teplota je stabilná. Som presvedčený, že výmena staršieho plynového kotla za nový kondenzačný je výborná investícia. Plynový kotol je srdcom každej domácnosti a zabezpečuje teplo domova. Tak ako meníme mobilné telefóny za modernejšie a úspornejšie, oplatí sa aj výmena plynového kotla za nový kondenzačný. Preto by som všetkým, ktorí ešte váhajú, odkázal, nebojte sa toho. Je to rozhodnutie, ktoré sa vám vráti na nákladoch, na komforte aj na pocite dobre investovaných peňazí.